takúto abecedu sa pokúsim nejakým spôsobom preskočiť. V podstate zamestnanecká etika je súčasťou aplikovaných etík, vzhľadom k tomu, že vlastne aplikované etiky si našli svoje nezastupiteľné miesto v štruktúre prípravy vysokoškolských odborníkov v takom celoslovenskom rozmere. Minimálne tá 12-ročná história existencia študijného programu neučiteľského charakteru u nás je toho vlastne takým dobrým znakom a dáva to, ja tvrdím, skvelú perspektívu pre slovenskú prax, ktorej sa môžu jej absolventi uplatniť a efektívne pôsobiť. Nádejam sa, že teda tá škola tu nejaká zostane a že pokračovateľov tu budeme mať. Renesancia etiky v novom šate, v súčasnej postindustriálnej či informačnej spoločnosti, ako tu už dneska bolo povedané predo mnou predrečníkom, hoci Klinec hovorí, že prežívame industriálny skanzen, že tie automobilky, ktoré sme si sem dotrepali, vlastne nás neposunuli dopredu, ale ako si nás tak ešte priklincovali k tej industriálnej spoločnosti. Predsa len snažím sa teda myslieť pozitívne a vidieť, že renesancia etiky reaguje na zložitosť morálnych problémov, s ktorými sa stretávame, či už pri ochrane životného prostredia, medzinárodnom obchode, ale aj zachovaní svetového mieru, ľudských práv, mieste nových médií, ako je internet, mobil, sociálne siete, či už v spoločenskom živote, či už ide o biomedicínske výskumy, vedu, techniku a tak ďalej. V každom prípade ide o každodenný život ľudí, ich konkrétne reálne problémy v konkrétnej situácii, ktoré prežívajú či už v rodine, v profesionálnej sfére, v zamestnaní, organizácii, inštitúcii či firme, ale aj všeobecne v spoločnosti, ktorej sú súčasťou. Diskurs aplikovanej etiky je interdisciplinárny, ba dokonca my sme už na katedre došli k transdisciplinárnemu rozmeru. Za niekoľkoročnú éru jej existencie prebehlo niekoľko eticko-aplikačných diskurzov a diskusia o ich štruktúre a statuse týchto aplikovaných etík, teda statuse samostatnosti, ešte zďaleka nie je ukončená. A tak asi nie častokrát sa stretávate s takou súhrou etiky, ako je zamestnanecká etika, ktorú my na našej katedre vnímame ako subdisciplínu aplikovanej etiky, ktorá sa rozvíja ako samostatná oblasť na pozadí podnikateľskej etiky, etiky politiky a práva, organizačnej etiky a vždy konkrétnej profesijnej etiky, pre všetkým teda máme na mysli manažerské etiky. Ide o relatívne mladú subdisciplínu aplikovanej etiky, ktorá našla opodstatnenie svojho vzniku tým, že pohotovo reagovala na morálne problémy, procesy a javy, ktoré vznikajú v zamestnaneckých vzťahoch. Všeobecne môžeme konštatovať, že zamestnanecká etika skúma morálne dimenzie zamestnaneckých vzťahov. Konkrétnejšie môžeme to špecifikovať, že vo svojom skúmaní sa zaoberá správaním, konaním, rozhodovaním či komunikáciou ako formou existovania každého jedinca na pracovisku. Jej primárna funkcia spočíva v zameraní sa na ľudí, na zamestnancov a zamestnávateľov. Jej úlohou je sledovať prístupy, ktoré sa vzťahujú na zamestnanecké pomery, vytváranie dobrej pracovnej morálky zamestnancov. Zámerom aplikovania etiky do zamestnaneckých vzťahov je snaha zamedziť tomu, aby sa opakovane spoločnosti morálne ospravedlňovalo nekalé, čiže nemorálne konanie týkajúce sa rôznych oblastí týchto vzťahov. Korupcia, podvody, nekalá verejná súťaž, neférové prepúštenie či príjmanie do zamestnania, čím sa ovplyvňuje rast nezamestnanosti v spoločnosti, diskriminácia ako porušenie zákona na základe veku, pohlavia, náboženstva, rasy, harassment, šikana, mobbing, bossing, bullying, stuffing na pracovisku a následne sa hľadali etické nástroje, pomocou ktorých by sa takéto správanie, konanie výrazne obmedzilo či eliminovalo. Jedným momentom sú to pojmy, ktoré sa používajú aj v psychológii. My nachádzame etický rozmer týchto procesov.